teba pripravené, že? No, tak poď najskôr ideme pootvárať. Ideme sa pozrieť, keď to budeme otvárať. Potom ty? No, miláček, myslím si, že dneska ti to radšej odstrihnem, dobre? Potom jajka očine. No, najskôr ti to ja odstrihnem. Potom ja. Alebo takto tu vyskúšam, takto dierku tu urobím. Dobre? Aby sme to náhodou nerozstrihli. Kúk, volá, čo tam vytrča. Kúk, čo tam vytrča? Čo tam vytrča? Čo to tam vytrča? Kúsok tam už vytrča? Pažič. Potom jajka. Potom ty, no akože, dobre? Pozri sa. Aha. Potom jajka. No ty vyber. Jajka. Ty vyber, no. Celé to vyber, no. Jajka očine. No ty ešte z toho to musíš vyberať, miláčik. No dobre, ty sama, no. No poď odstrihnúť trošku teda, no. Nožničky, pozor na prščeky. No odstrihni. Tak, výborne. No môžeš vyberať, že? Šikulka. No, ešte tam je. Pozri, ešte darček ti k tomu prišiel. Na ručičku náramok. Že? No a toto otvoríme? No pozri, čo tam je. Čo to je? Bunda, no. Je to bunda. Príde ti bunda nová. Príde ti bunda nová? No už práve prišla. No ukáž, trošku potiahni zipsik dole, otvor ho. Tak, výborne, šikulka. Jaj. Vyskúšaš si? Ukáž, počkám, trošičku panitiek tu vytrča, to dáme preč. 2-3 rôčky. Za pár nitiek. Trolililinku smrdí, musíme ho oprať aj tak, že? No, trolililinku. Ale inak je pekná, však? No poď sa obliec teda, poď. Trolilinku. Čo robí tojinku? Trolilinku. Čo robí tojinku? No, ukáž ty ten tvoj darček, čo si dostala. A náramoček, že? No poď si vyskúšať teda bundičku, poď. Ideš si skúšať bundičku? No daj ručky. Šup, obleč si. Ktorá ručka? Tak. No, šup. Tak, výborne. Výborne. Druhú ručku. Kvetinky. Nitky to nevadí, dáme preč. No ručičku tam obchaj. Tak, šup. No pozeraj, ty budeš jaká krásna kočka. Aj ti to zapnem? Ukáž, najskôr sa mi ukáž trošku, otoč sa ku mne. No, ty budeš kočka, ešte ťa zapnem. Pozri sa, ešte dáme kapucu. Aby nepršalo. Aby nepršalo na teba. Prší. Trošku na teba prší? Áno. Pozeraj. Veľa prší. Veľa prší, tak veľa... Fúka. Aj fúka. No, ukáž, tuto tieto nitky dáme potom preč, že? A aj idú celkom. Zapnejček. No, zapnem ti, poď sem. Zapnejček. Počkaj, Neliček. Čekame. Maminka nevládze. Maminka nevládze. Ups. No ukáž sa mi, či si peknúčka. Stop. Čo máš? Kapucu máš. Fúka. No ukáž sa mi tam za postav, či si pekná. Tam to na... No ty si kočka. Trošku širšia tá bundička, ukáž. Rukaviky, či sú ti dobre. To je takto dole, či si peknúčka si, že? No pozri na mňa. No si kočenka, však. Dáme ešte dole tú kapucku. Nie. Takto a potom ti ju dám naspäť. No, pekná si, že? No, tak ti dám naspäť kapucku. Áno, otoč sa ešte, miláčik. Prší.
Otec sa trošku... Fúka. No, ty si veľká kočka. Peknička, že? No, tak sa otoč ešte ku mne, Anielik. Otoč sa ku mne a ešte sa pozdrav. Ahoj. Ahoj.